Takú premávku by závideli aj medzinárodné letiská. Lietadlo za lietadlom sa dnes vznášalo ponad malé letisko na Liptove. Nešlo však o skutočné stroje, ale ich modely. Stretli sa tam najlepší piloti. XXXL, to je veľkosť týchto krásavcov, čo znamená, že ide o obrie modely. Rozpätie krídel dosahuje až 6 metrov. Zo zeme ich rádiom ovládajú piloti. Na letisku pri Kôtovanok sa zišla letecká smotánka. Sú to špičkoví piloti zo Slovenska, Čiech, Maďarska, Poľska a dokonca aj z Izraela. Riadenie modelu to je sústredený zápas s nervami. Keď máte vo vzduchu 10 a viac tisíc eur, o adrenalín je postarané. Najväčší problém je, keď vám vysadí motor. Tam sú zlomky sekúnd na to, aby sa rozhodol, kam to posadí, aby to malo čo najmenšie škody. Keď mi stíhačka letí 300 km rýchlosťou a tesne nad zemou ju otočím hore pod voskom, to sú pocity. Dnes sme obdivovali aj napodobnenými skutočných lietadiel a jediné, čo im chýbalo, bol azda len minipilot v živej podobe. Absolútnou extra triedou je Čech Miroslav Tuček. Vyrobiť model, ktorý sa bude podobať na skutočné lietadlo na viac ako 99%, zaberie 4000 hodín čistej roboty. Samozřejmě to obnáší veškeré krytí, plechy, dvířka, vybavení kabiny, vrtula se musí podobat kužel, kolečka. Krásne ukážky, krásne modely. Každý rok je to krajšie. Takže nerozumiem sa tomu nejako, ale páči sa mi to. Taká detská hračka pre dospelých. Nádherná akcia, preto sme tu. Letecko-modelárske podujatie vyvrcholí zajtra vyhodnotením najlepších predekárov z Liptova Ľubofronko, televízia Markíza.